za tým stromom je ambulancia doktora Zubínka. Ten ti určite pomôže. No, viete čo, kožliatka? Ja to teda skúsim. No dobre. Tak ja teda pôjdem. Dobre, vašu radu, kožliatka, dám, ale ak ma oklamete. Tak si ma juj, už ma začína píchať. No, uvidíš, vlčko, len ty pod zubárovi. To je bolesť. Čo som to ja? Čo som to ja za moka? Ja som strašne nešťastný. Lebo neviem vystrašiť kožliatka. Smrdím. A ešte k tomu ma bolí aj žup. No, ale dosť bolo plaču. Idem hľadať toho žubára. No, ale zdá sa mi, že som tu asi správne. No, ja skúsim zaklopať. Mám 10 minút po záverečnej, ale nejdem, možno si to rozmyslí a odíde. Asi si to nerozmyslí, bude musieť ísť, bože, teraz chytro ešte plášť. Ešte plášť, lupo, idem, niečo tuší, niečo cíti. Strašne to tu smrdí. Kde to je? Kde to? Čierna stvora, ktože si? No poďže sem, poďže. Volčík,